Ahoj Mariane. Ahoj Petře. Jak se máš? Jo, výborně. Deň v Prahe, takže som rád. Aha, nejsi z Prahy? Ne. Odkud si dorazil? Bývam v Brne už 14 rokov, ale ako môžeš počuť, tak som zo Slovenska. Jasné. Já jenom uvedu takový medailonek o Marianovi. Svoji kariéru začal jako IT recruiter pro nadnárodní technologickou firmu. Poté založil vzdělávací platformu Engeto Academy, na které se aktuálně učí více než 3000 lidí a která podporuje jak prezenční, tak online formu komplexního IT vzdělání. Platforma nabízí kurzy zaměřené nejen na rozvoj developerských dovedností, ale také na pomoc začátečníkům s uplatněním ve světě informačních technologií. Je tam něco, co by si opravil? Neučíme prezenčne už teď. OK. Jo, to je asi jediná vec, sme čisto online. Viac menej prezenčne učíme jedine firemných zákazníkov, firemných zamestnancov, ale vlastne populáciu ako takú koncových zákazníkov učíme čisto online. Super. Jak se k tomu dostal? Jaká byla ta geneze? Já jsem to tam trošku nastřelil, ale možná pojďme trošku víc do detailu. Tak ja som skončil školu, študoval som finančný obor, takže niečo úplne iné, ale vlastne už som vedel, že vo financiách nechcem pokračovať ďalej, takže keď som dokončil školu, tak som premýšľal vlastne čo a vtedy tá nadnárodná spoločnosť, ja neviem, či môžem povedať jej meno, tak... Tady môžem všechno. Jo, tak pracoval som pre IBM, najväčší zamestnávateľ technických ľudí minimálne v Jihomoravskom kraji a keď som tam nastúpil, tak... Delal som rekrutera alebo sourcera, kde som mal na starosti vlastne nábor, pohovory juniorných kandidátov. To boli prakticky ich prvé technické pozície. A vlastne začal som si všímať taký pattern, kde manažéri i vlastne firma ako taká vravili, hele, na trhu nie je dostatok ľudí, ale pak keď sme robili tie pohovory, tak sme vlastne zisťovali, hele, tento človek vie 60% z toho, čo by potreboval vedieť a vlastne firma ho odmietne. A tak sme si vravili, no super, tak keď je proste, oni vravili, market is dry, jo? A proste keď je market, ako nie sú tam ľudia, ale tí ľudia niečo vedia, tak prečo ich nedoučiť? A tak ako sourcer som vlastne im začal nabízať, že som im do e-mailu posielal hele, ešte sa naučte toto, nejaké linky na zaujímavé videá, články a tak ďalej. A proste som si zaznačil ich telefónne číslo a povedal som im, hele, keď budete ready za mesiac, za 2, zavolajte zase, udeláme znova pohovor. A časť týchto ľudí, ktorá sa fakt na to pozerala a naučili sa to, tak vlastne zavolali zase a bol pohovor a pohovor bol úspešný. A vlastne tak toto ako pokračovalo a začalo sa objavovať to, že OK, tak síce na trhu nie je dostatočne kvalifikovaných ľudí, ale časť týchto ľudí si môžeme nejakým spôsobom naučiť. A potom vlastne s business partnerom Filipom Holcom, ktorý pracoval pre inú korporáciu ako programátor, tak sme si povedali super, tak vytvorme vzdelávací program, ktorý keď ľudia absolvujú, tak budú match na tieto konkrétne pozície. Tak sme odišli vlastne každý z našej spoločnosti. Založili sme vzdelávací program, do ňoho prišli ľudia, tí sa naučili to, čo potrebujú a pak sme ich poslali naspäť do tých korporácií, kde vlastne oni to zvládli a zamestnali sa. Tak sme si povedali super, tak nebudeme nahradzovať vysokú školu, pretože to je komplexné, tam sú komplexné znalosti a tak ďalej, ale proste sú určité pozície, minimálne v tom roku 2015-2016, kde takýto typ výuky stačil na to, aby sa tam naučili a mohli tam pracovať. Takže to je vlastne história, jak sme začali. To je hustý, úplně napadá, jak funguje ten business model zatím. To vlastně financuje to školení nebo ten kurz, to vzdělání, ten učenec, anebo ta firma? Ten človek, čo sa učí. To sme vždy chceli, nikdy to nebolo naopak, pretože pokiaľ človek je ochotný zaplatiť si za vzdelanie, tak k tomu vzdelaniu úplne inak pristupuje ako ten, ktorý to má de facto for free a tak sme to vlastne vždy chceli udržať. Na druhej strane vždy sme si vraveli, že naše programy, tie core trojmesačné akadémie, ktoré máme, tak by sa mali pohybovať na úrovni cca poloviny průměrného platu. Aby si to mohol dovoliť každý. Každý proste si môže dovoliť kúpiť kurz, ktorý stojí polovinu priemerného jednomesačného platu, takže kolem 20-25 tisíc. A vlastne tak fungujeme i doteď. Kurzy sa za tých 8 rokov prakticky dvakrát zdražili, ale proste priemerná mzda taky.
Ale chceli sme, aby fakt si kurzy dovolil každý, ale aby to financovali tí koncoví ľudia, pretože pak majú úplne inú motiváciu a zároveň my sa môžeme venovať i menšiemu počtu ľudí, pretože keď niečo ponúknete for free, príde tam niekoľko tisíc ľudí a jak sa im budete venovať. Jo? Takže je to proste ako menšia skupinka ľudí, ktorí sú ale dosť motivovaní na to, aby sa naučili to, čo sa tam učí. Říkal jsi, že cena se změnila logicky. Co ještě se změnilo? Jak se ty kurzy proměnily? Samozřejmě, co se týče toho technologického stacku, když zůstaneme u IT samozřejmě, a jak se změnila i třeba náplň toho, jo? Že tady vlastně ty si popisoval, že jste vyplňovali tu neznalost těch lidí tak, aby jako mečli líp pro ty firmy. To zůstává pořád stejně, tohle? Áno. Zmenilo sa toho hodne, pretože my sme zo začiatku učili prezenčne a mali sme nejaké textové vzdelávacie materiály a mali sme potom nejaké prezentácie a nejaké online prostredie, kde si študenti mohli skúšať tie príkazy a tak. Ale všetko bolo prezenčné. A pak sme si vraveli, OK, ale my učíme v Brne a chceli by sme učiť aj v Praze, tak sme potom prišli prezenčne ako do Prahy, tak učili sme aj tu, ale vlastne bolo to veľmi ako náročné vlastne všetko ako sklobiť a ísť do ďalších miest a tak a vlastne v tom nám v úvodzovkách, ja vravím, že nám to pomohlo, pretože nám to pomohlo, ale to je COVID. Jo? Kedy ľudia vlastne počas covidu zistili, že mnoho vecí sa dá delať i online, čo predtým vyložene preferovali prezenčné vzdelávanie. Ale nakoniec, keď sme prišli do online a zistili, že hele, ja nemusím fyzicky prísť na tú lekciu, ísť o hodinu dřív, aby som tam prišiel, zaparkoval a tak ďalej a po lekcii ísť ešte hodinu domov. Je to pre nich náročné, pretože naše štúdium je večerné. Aby tam mohol ísť každý, tak sa učí večer od 6. do 9. Takže vlastne tí ľudia idú po práci ešte študovať. Keď majú ešte cestovať, je to náročné. Zrazu ľudia zistili, hele, však ja si vlastne pozriem záznam. A polovica ľudí v tom období vlastne študovala zo záznamu v sobotu, nedeľu, pozerala si záznam, keď chceli prísť na lekciu, prišli, keď nechceli, pozerali si záznamu, mali to flexibilné. A to je vlastne najväčšia zmena. A ako náhle prejdete z prezenčného na online vzdelávanie, tak musíte mať odpovídajíci prostredie. Ale my našťastie sme sa už dávno predtým rozhodli, že vyvinieme našu vlastnú výukovú platformu a preto my sme spíš ako edtech firma, nie len čisto vzdelávacia, ale vlastne to naše gro je ako keby vývoj. Jo? Proste softwarový vývoj našej vlastnej platformy a všetkých súvisiacich systémov s tým. A vlastne pak to funguje tak, že človek sa napojí na webinár, tam sa dozvie od lektora hlavne nejaké nové teoretické koncepty, niečo si vyskúša, spýta sa lektora, čo potrebuje a pak sa pripojí na našu platformu, kde má teóriu, má tam interaktívne cvičenia, má tam projekty, na ktorých pracuje. Projekty, keď vypracuje, tak ich pošle lektorovi na personalizovanú spätnú väzbu a vlastne toto celé funguje digitálne. A to je vlastne jeden veľký change, digital first, a druhý veľký change je vlastne v náplne tých kurzov. Pokiaľ sa pozrieme na, keď sme začínali 2015, 2016, a pozrieme sa na súčasnú dobu, tak zamestnávateľia vlastne požadujú o mnoho víc znalostí ako predtým. Kedysi stačilo, napríklad, keď zoberiem ten Linux, tak stačilo proste umieť nejaké príkazy, niečo o sieťach, niečo o databázach. A teď vidíme, že potrebuje ten človek vedieť de facto o polovinu víc. Jo. A myslím si, že je to dobou. Myslím si, že keď sa pozrieme na to, čo potreboval vedieť markeťák pred 40 rokmi a čo potrebuje vedieť teraz, tak proste tie potreby sa navyšujú. Takisto ako potreby na tom IT trhu. A vzdelávacie firmy to musia reflektovať. Takže my sme časť kurzu, napríklad software testing, sme mali na 4 týždňa, pak na 6 týždňov. Teraz už má 12 týždňov, pretože je tam potreba väčších znalostí. Takisto napríklad frontend, kedy si sme mali 10 týždňov, teraz už má 20 týždňov ten program, pretože už nestačí tie znalosti na to, aby sa ľudia mohli zamestnať. Chápu, já ještě přemýšlím vlastně jako manažer týmu ve Spořce, tak cítím, že občas je potřeba i jako trošku nabůstovat vlastně ty soft skilly. Jo? A teď jako říkáš z 10 na 20 týdnů vlastně frontendu.
Je tam i ten faktor, vlastně máte tyhle druhy vzdělávání taky, nebo jedete čistě ty technické skilly, které tam jsou samozřejmě taky potřeba? To core je technické u nás, pretože bez toho technického môžete mať soft skill, ale proste ten základný technický faktor potrebujete mať. Ale i tak, vlastne keď ste manažer v Spoške alebo niekde inde, tak vy hajrujete juniorov pre vlastne ich prístup. Takže ten soft skill je veľmi dôležitý faktor. Oni proste sa naučia z ich pohľadu mnoho vecí, ale z pohľadu tej firmy je to málo vecí. Takže vlastne vy hajrujete toho juniora a to majú juniori stále problém chápať, že vlastne áno, potrebujem vedieť určité množstvo vedomostí mať, ale zároveň musím preukázať zápal, nadšenie pre to IT, ochotu sa proste učiť. A kľudne pôjdem dole s mojimi platovými požiadavkami, pretože viem, že za rok proste môžem o 30% vystreliť. A myslím si, že to si na súčasnom trhu juniori viac a viac uvedomujú, pretože oproti 2016 tá konkurencia je väčšia medzi juniormi, ktorí sa hlásia na pracovné pozície. A tým pádom tie soft skilly sú dôležité. My sa venujeme hlavne vzdelávaniu technickému, ale zároveň máme kariérnych poradcov, takže si môžete aktivovať u nás tzv. Kariérne poradenstvo. Máte tam one-to-one vlastne na nečisto pohovor s rekruiterom, pomôžeme vám so životopisom a tak ďalej. Nie je to core, ale je to potrebné. A ještě když se otočím teďka k té platformě, jo, ty si říkal, že jste edutech, tak ta tech část, máte na to teda nějaký core tým, používáte, když se tam potřebuje nějaká feature dodělat, používáte nějaký externí týmy, nebo jak vlastně tohle je naškálovaný u vás ve firmě? Jo, máme náš vlastný core tým, ktorý vlastne vyvíja platformu už od 2017, to znamená celá rok a pol potom, jak sme začali, tak sme používali nejaké open source riešenia vtedy a pak sme vlastne switchili, keď sme si povedali, hele, vyvinieme si svoju vlastnú platformu. A vždy to bol core team. A vlastne spoluzakladateľ Filip je CTO, takže on je vlastne ako technický riaditeľ, celé má nad tým ako dohľad. Ale vždy to bolo u nás, pretože sme si vnímali, ako sa odlíšiť na tom trhu a ako poskytnúť ľuďom čo najväčšiu pridanú hodnotu. A to je určite tým, že im dáš možnosť si to, čo sa naučia, prakticky vyskúšať. To je veľmi, veľmi dôležité. A tak sme sa rozhodli vyvinúť tú platformu a vlastne minulý rok sme začali vyvíjať kompletne novú. Možno sa tam ešte dostaneme, ale proste aj s príchodom AI a nových technológií, tak naša platforma stará nestačila a preto po roku a 2 mesiacoch vývoja sme vlastne v září spustili ako jej novú verziu, kompletne novú platformu. Jak je tam tech stack? Jaký používáte technologie pro vývoj té vaší platformy? Jo, celé je to nejako cloud native, jo, je to proste čisto, ideme na Azure, máme partnerstvo s Microsoftom, takže vlastne používame ako ich Azure, ich infraštruktúru celú, Kubernetes, a ja nie som programátor, takže úplne presne neviem ísť ako do hĺbky, ale sme ako keby, viem, že sme JavaScript, sme React, sú tam Postgres databáze, sú tam i vektorové databáze, ktoré sú vlastne dobré pre AI, pre AI featurey, ktoré pripravujeme. A celkovo ten stack je ako robustný, je obrovský, je proste 10-krát väčší ako naša stará platforma, ale ono to je potreba hlavne pre, pokiaľ chceš pracovať s AI v nejakej ako rozumnej miere, tak tie platformy a tie infraštruktúry musia byť ako robustné, obrovské. Já se ještě určitě dostaneme potom v rámci společné diskuze. A mě by ještě zajímalo, jaký jsou teďka nejbližší cíle platformy, kam vlastně, co máte na roadmapě zajímavého, co vás čeká? No na roadmape viac menej, čo sme my spravili a mnoho aj našich spolupracovníkov si vraví, že ako, jaký bol za tým ako rational, je, že my sme vlastne rok a 2 mesiace vyvíjali platformu, ktorá vyzerá veľmi podobne ako tá stará. Jo? Ale my sme to museli spraviť, pretože, jak som vravel, pokiaľ tam chceš spustiť AI features, a pokiaľ premýšľaš nad tým, že na tej platforme sa nebude paralelne učiť, poviem príklad 300 ľudí, ale 3000, tak zrazu zisťuješ, že máš určité limitácie. Takže vlastne my sme toto museli spraviť a vlastne tie features, ktoré tam boli, sú veľmi podobné, to znamená, môžeš si proste konzumovať videá, čítať si teóriu, skúšať si interaktívne ako psaní kódu, vidíš tam nejaký output.
a môžeš pracovať na projektoch, vidíš tam spätnú väzbu od lektora tak. Nad čím teraz pracujeme, čo je taký veľký milník za nás, je, že budeme spúšťať tzv. Cvičenia. A cvičenie je vlastne koncept, kedy ty, keď sa naučíš teóriu, tak potom na konci máš nejaký projekt, ale on je vlastne docela veľký, pretože ty na ňom minieš proste 5-10 hodín času a proste je to docela komplexné. Tak vlastne cvičenia by mali byť ten medzikrok, kedy my vlastne vytvoríme taký ako mini projekt, a ten bude mať stepy, kroky a ty pôjdeš krok po kroku. Takže keď ti povieme vytvor aplikáciu na správu hotelu. A v prvom kroku musíš, vytvoriť takúto triedu a takúto metódu. A v druhom zoznam hostí a tak. A vlastne ty, ak sa učíš vlastne krok by krok, tak každý krok sa testuje našimi automatizovanými testami. Plus dostávaš k tomu spätnú väzbu, čo sa dá napríklad spraviť lepšie. To znamená, že ty vytvoríš malé projekty, ktoré ty sa na nich sa potrebuješ učiť a ty ich vytvoríš s našou pomocou alebo s pomocou našej platformy a tým pádom premostíme ten najväčší problém, ktorý teraz alebo jeden z najväčších problémov, ktoré online vzdelávanie má, že je veľký disconnect medzi tým, že sa naučíš tú teóriu a že tú teóriu dokážeš aplikovať do praxe. Preto vlastne niečo takéto robíme. Je to docela komplexné, máme na to výukových metodikov, máme na to proste ako x ľudí, ktorí sa tomu venujú. A vkladáme do toho dosť veľké nádeje, aby si ľudia fakt odniesli to, čo potrebujú. Super. Budu držet palce, Mariane, protože vypadá to jako velký projekt, který vás čeká, tahle změna. Tak budu držet palce, ať se daří a my se za chvilku uvidíme ještě na společné diskuzi. Děkuji moc. Díky.